Kvetinková masáž sa používa na uvoľnenie nadmerne naliatého prsníka na tretí až piaty deň po pôrode. Je to jednoduchý spôsob, ako si pomôcť, aby mlieko začalo odtekať, aby sa zmiernil opuch prsníka a aby sa bábetko mohlo prísať. Nie je potrebné ísť odstriekavať mlieko do sprchy, nahrievať prsník ani bolestivo masírovať celý prsník. Pri kvetinkovej masáži stačí, ak použijeme tri prsty oboch rúk. Predstavte si, že brúška a prstov sú ako okvetné lístky a bradavka je stred kvetinky. Prstami obkolesíme bradavku. Ukazováky umiestníme nad bradavku, prostredníky po stranách bradavky a prsteníky pod bradavku. Prsty zatlačíme smerom do hrudného koša a držíme ich tak približne jednu minútu, teda kým napočítame asi do 60. Keď prsty uvoľníme, dvorec bude o niečo mekší, Mlieko sa začne uvoľňovať a pre bábetko bude jednoduchšie sa prisať a prsník vyprázdniť. Laktačná poradkyňa Mamily vám poradí, ako postupovať pri naliatých prsníkoch a pri prisávaní bábetka na prsník.